Vo februári 2024 navštívil Putin jednu z najväčších tovární na tanky, Uralvagonzavod. Povedal odvážne prehlásenie, keď hovoril o T-90M Proriv, je najlepší tank na svete. Podľa neho, keď sa tank priblíži ku nejakej pozícii, nikto už nemá šancu. Je presnejší a má lepšiu ochranu, a Putin v tom nebol sám. Tiež štátna spoločnosť, ktorá stala za vývojom tohto tanku, veľmi chválila T-90M. Ale urobili zaujímavú chybu. Zaradili T-90M do takej istej kategórie ako dve ďalšie tanky, T-72 a T-80. Keď je najlepší tank na svete zaradený do tej istej kategórie ako tanky, ktoré sú vo veľkom ničené na Ukrajine, tak to nedáva žiadny zmysel. Poďme sa teda pozrieť na tank T-90M. Má 125 mm dielo, ktoré vie strieľať riadené strely a vedie zasiahnuť ciele až na 5 km. To je celkom pôsobivé. V jeho ochrane je zabudovaný systém Relikt. To je najmodernejšie reaktívne výbušné pancierovanie. Keď strela zasiahne tank, pancierovanie exploduje smerom von a snaží sa projektil zneutralizovať. Model tanku T-90A má ochranný systém, tie červené oči, ktoré ste si pravdepodobne všimli na predku veže. Ale na čo slúžia? Volajú sa sthora, vysielajú infračervené signály, aby zbláznili staršie rakety. Vnútri týchto očí sa nachádzajú infračervené žiariče, ktoré vyžarujú signál podobný tomu, čo by viedol navádzajúci systém rakety, a tým sa snažia raketu zblázniť, aby minula cieľ. Dnešné zbrania ako Javelin používajú moderné senzory, tie si cieľ sami zapamätajú a už nepotrebujú žiadny laser, preto sthora na ne nemá žiadny účinok a je v podstate k ničomu. Ale teraz sa pripravte. Rýchlosť cúvania tanku T-90M dosahuje iba 4 km za hodinu, čo je pomalejšie ako vaša ranná cesta do roboty. Teraz sa presunieme do polovice roku 2025, kde Rusko malo dobiť mesto Pokrovsk. Tadiaľto prechádza v podstate všetká munícia, zásobovanie, jedlo, palivo. Keď Rusko obsadí Pokrovsk, ukrajinská obranná línia sa môže ľahko zrútiť. Asi 20 km neďaleko sa nachádza dedina Šakov. Keď Ukrajina má Šakov, Pokrovsk je v bezpečí a Rusko sa túto dedinu snažilo obsadiť. Skoro rok to plánovali. Každý tank T-90M, ktorý sa vyrobil, bol odložený do skladu. Rusovia stavali veľkú silu, asi 36 tankov a vozidiel. Veľa z nich tie tanky T-90M, ktoré majú byť najlepšie tanky na svete. Bolo tam tiež 40 vojakov na motorkách a elitné jednotky, vycvičení vojaci. Zdalo sa to ako jednoduchý plán, obsadiť Šakov. Toto miesto by Rusko mohlo použiť ako odrazový bod pre budúce útoky smerom na Pokrovsk. Tento útok mal všetko zmeniť. 9. októbra 2025. Rusko si tento deň vybralo preto, lebo bol daždivý, deň s hustou hmlou, lebo drony za zlého počasia veľmi nefungujú. Teda to si Rusko myslelo. Teraz to začalo. Ako prvé prišlo 40 motorkárov. Boli tam, aby aktivovali ukrajinské míny a tým by Ukrajincom plytvali muníciou. Po motorkároch prišli tanky. 36 vozidiel, hlavne T-90M Projeli, by prešli oslebenými cestami a obsadili Šakov. Ale Ukrajinci už o útoku vedeli a Rusko na to, na čo spoliehalo, nefungovalo. Hmla nakoniec nič neskryla. Ukrajinci vybudovali systém zákopov, viacvrstvové mínové polia, ostnaté dróty a protitankové prekážky, ktoré sa volajú dračie zuby. Všetko preto, aby spomalili ruský útok. Ručné ovládané drony a predom nasmerované delostrelectvo. Drony sú malé a veľmi účinné, ale čo je hlavné, sú lacné. Prvá vlna motorkárov bola rýchlo zničená. Drony lovili preživších. Potom prišli tanky T-90M, to najlepšie, čo Rusko malo. Postupovali v kolóne, ale prvé vozidla narazili na miny. Kolóna sa zastavila a keď tanky stoja na modernom bojsku, sú rýchlosťou blesku zničené. Ukrajinské delostrelectvo zahájilo palbu. Súradnice boli predtým zadané. Každý výstrel bol presný. A potom prišli drony. Desiatky dronov. Pamätáš, ako som ti hovoril, že tank T-90M cúva rýchlosťou iba 4 km za hodinu? Keď cúvajú tanky ako Leopard alebo Abrams, idú približne 40 km za hodinu a zároveň dokážu strieľať. Je to taktika streľby a ústupu, ale T-90M toto nedokáže. Takže tank sa musí úplne otočiť a vystaviť svoj zadok, čo je najzraniteľnejšia časť každého tanku. Bitka o obsadenie Šakova pre Ruska znamenalo 3 zničené tanky, 16 zničených obrnených vozidiel
40 zničených motoriek, približne 107 ruských vojakov zabitých a 50 zranených. To, čo Rusi plánovali, zmizelo za jeden deň. Preživšie ruské jednotky ustúpili do vedľajšej dediny Volodymyrka. Mysleli si, že tam budú v bezpečí, ale po celú noc ukrajinské drony lovili preživších. Ďalšie ráno už ruské sily neboli. Rok plánovania, elitné jednotky, najmodernejšie tanky, všetko zmizlo za menej ako 2 dni. Ale ako mohol ten najlepší tank zlyhať? Zoberieme príklad ako americký Abrams alebo nemecký Leopard 2. Tieto tanky majú muníciu odloženú v zadnej časti veže, oddelené od osádky, pancírovými dverami. Keď munícia exploduje, a to sa môže stať, špeciálne panely nasmerujú výbuch von, ďaleko od osádky. Osádka môže prežiť, dokonca aj tank. Ale ruský tank T-90M to má poriešené trochu inak. Muníciu má uloženú priamo pod osádkou, čiže keď munícia exploduje, tlak nemá kam uniknúť a väža, ktorá váži niekoľko tón, je vystrelená do vzduchu. Volá sa to Jack in the Box. Ďalší problém nastáva v tom, že keď je tank T-90M zasiahnutý do určitej oblasti, väža sa začne nekontrolovane otáčať, stráca sa kontrola, nedá sa mieriť ani strieľať. A napríklad jeden tank T-90M bol opakovane zasiahnutý americkými vozidlami Bradley, automatické deláraže 25 mm. V podstate by nemali preraziť pancier, ale väža sa začala nekontrolovateľne otáčať, tank stratil kontrolu, naražal do stromov a osádka opustila tank. Stalo sa to znova, keď first person drone zasiahol T-90M. Väža sa začala otáčať a osádka opustila vozidlo. A potom sa to stalo znova. Pravdepodobne ide o chybu elektronického systému riadenia palby. Nikto to presne nevie, ale zase sme pri tom. Keď je T-90M najlepší tank na svete, tak by takéto poruchy mať nemal však. Proste osádka by nemala sedieť priamo na munícii. Nemal by byť zraniteľný dielom ráže 25 mm. Mal by mať dostatočnú ochranu pred dronami. Rusko sa stále snaží obsadiť Šakov, stále stráca tanky a obrnené vozidlá. A Šakov stále zostáva v rukách Ukrajiny, zatiaľ čo ruské tanky T-90M stále zlyhávajú na boisku. Proste tank z 90. rokov vyzbrojený modernou technikou nedáva zmysel. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a hodiť odber, čo mi extrémne pomôže. A vidíme sa zase pri ďalšom videu, tak zatiaľ čaute.